Teraz nie je dôvod rokovať o takýchto veciach. Keď ich budem vedieť, ich dátum, potom sa budem vyjadrovať k predvolebnej a povolebnej spolupráci. Zatiaľ platí, že o tom, kto bude viesť túto krajinu, rozhodnú voliči. A nie ani Robert Fico, ani nie ja. Ale to, čo rozhodnú ľudia vo voľbách. A my nemáme teraz momentálne žiaden dôvod viesť nejaké predvolebné spolupráce s akoľkoľvek politickou stranou. Hlas má jeden rok, robí si svoju autonómnu politiku a keď sa budú blížiť voľby, tak potom sa mu môžeme k takýmto veciam vyjadrovať. Teraz momentálne hovoriť o predvolebnej spolupráci je absolútne zbytočné, lebo žiadne voľby nevidím, akurát možno primátorské a regionálne na konci budúceho roka. Tak budeme my tí, ktorí si budú môcť vyberať, to treba s veľkou pokorou brať. My možno nebudeme tí, čo si budú vyberať, možno budeme. Netreba teraz mať veľké ramena, treba byť veľmi slušný a v tomto pokorný. Ľudia sú tí, čo rozhodnú a my budeme sa každého jedného, s kým budeme chcieť spolupracovať, pýtať, čo chce robiť s touto krajinou. Pretože, prepáčte, len mať snahu uchopiť moc alebo vrátiť sa naspäť na stoličku, to je už nestačí pre Slovensko. Slovensko sa nemôže ani vrátiť tam, kde bolo pred rokom 2020. Nemôže zostať ani v tomto marazme, kde je dnes. Slovensko musí vykročiť dopredu. A preto my v hlase budeme spolupracovať s každým, kto nám povie, ako to myslí so Slovenskom a aké by malo byť Slovensko 2030, 2040 a čo treba robiť už teraz. Iba snahu zvrátiť terajšiu moc a prevziať moc do rúk, to pre krajinu nestačí. Treba vedieť povedať, čo s tou krajinou aj chceme robiť, ale nie o rok, o dva, ale aj o 5, aj o 10 rokov. To budú naše hlavné podmienky.